prednáška bola zameraná na statinovú intoleranciu, čo je vlastne súbor príznakov podobným bolestiam svalov ako pri chrípke, pri užívaní takého určitého lieku na dyslipidémiu ako je statín. Táto problematika je stále tak zanedbaná, stále tak hodená niekde do kúta, že pacienti, ktorí nechcú mať tú danú liečbu, ako je statín, tak vlastne neužívajú žiadnu liečbu na cholesterol, na zvýšené hodnoty tohto cholesterolu a preto máme aj také vysoké čísla pri kardiovaskulárnych ochoreniach. A to je ten najväčší problém, že aby sme na to hlavne nezabudli a mysleli na to, že tu je aj takáto problematika a sú tu aj iné druhy liečby. Najčastejšie príznaky sú bolesti svalov, ale tie bolesti svalov môžu byť také, že ako sú pri chrípke, že sa to dá vydržať. Problém je už taký, keď nám to obmedzuje nejakú tú každodennú fyzickú aktivitu a tým pádom potrebujeme s tým ísť za doktorom a potrebujeme riešiť, kde je ten prvotný problém pri tých ťažkostiach. Aby mysleli na každé symptómy, aby mysleli na každé diagnózy, aj na tie raritné a hlavne táto konferencia, takéto kongresy a takéto stretávanie s kolegmi je veľmi dôležité a veľmi veľakrát sa človek tu niečo naučí a potom na tej ambulancii to využije a rozmýšľa nad rôznymi diagnózami, ktoré by ho možno na tú prvú nenapadli.